Vitajte v čaroslovníku. Ak by sa vás niekto opýtal, či existujú čarodejné slová, ako by znela vaša odpoveď? Samozrejme, že existujú. Kde vyhľadať také slová? I hneď sa to dozviete, začína sa čaroslovník. O to ten najčaroslovníkovejší. Dnes sa naučíme čaroslovné slovo oblaky. Mišo a Palo leňošili v obývačke a pozerali filmy. Všade vôkol nich boli porozhadzované prázdne obaly od čipsov a ohrisky z jablk. Tento váš nový televízor je fenomenálny, povedal Palo očarene. Všakže má obrazovku väčšiu ako okno na terase. Hrdo vyhlásil Mišo. Keď sedím priamo pred ňou, nevidím z jedného konca na druhý. V tom, odkiaľ si dokrývkal Mišov detko, niesol hrniec plný pukancov a džbán citronády. Keď zočil Miša a Pala, ako vylihujú, okamžite začal hundrať po podpúzi. Ani by si ho nevšimli, keby zrazu nezmenil program a neukázal na dvere. Dudral, že vonku je pekný deň a ak náhodou nevedia, na dvore je najväčšia obrazovka na svete. Áno, nemohli sa vynačudovať. Podrobne im vysvetlil, že ako malý rád ležal v záhrade a hľadel na oblohu. To, čo môžu vidieť v oblakoch, žiadna televízia nevymyslí. Môžeme skúsiť. Nevoľky sa pobrali von. Hneď za plotom sa zvalili do trávy a začali skúmať oblaky. Palo, ty vidíš niečo? Opýtal sa Mišo. Pozri sa tam. Zdá sa mi, že ten oblak sa začal meniť naľava, uvažoval Palo. Máš pravdu. Oblaky sa začali meniť. Lenže to nie je lev, ale medveď. Prizri sa lepšie. Že vraj medveď. Očividne nevieš, ako vyzerá lev. A tam, hľa, vlk zavíja. Vlk, aký vlk? To je jednorožec, kôň so špirálovým rohom na čele. Vlk! Zavrčal Palo. Kôň! Nedal sa Mišo. Pozeranie do oblohy sa raz, dva zmenilo na škriepku. Vlk zabíja! Jednorožec RG! Odrazu však zamlkli. Na oblohe sa objavilo ohromitánske čierne lietadlo
ktoré sa rútilo smerom na nich. Páľo, vidíš to aj ty? Vidím, čierny bombardér z druhej svetovej vojny letí priamo na nás. Detko, pomoc! Zahýkali naraz vystrašene. Namrzený detko sa doteperil k ním. Pozrel sa na nebo a zahýkal aj on. Bežme rýchlo dnu, bude pohroma. Ako náhle vbehli, do domu začalo dunieť. Oblohu preťalo hlušujúci rachot hromu a z čierneho bombardéra sa zosypal dážď. Strhla sa búrka, udrel blisk a vypadol prúd. Aký film! Mišo a Paľo sa pozreli na seba. Odteraz budú sledovať len obrazovku v záhrade. Teraz, keď ste sa naučili nové čarodejné slovo, vyzývam vás na čarodejnícky súboj. Vedeli by ste odpovedať na nasledujúce čaroslovné otázky. Aké druhy oblakov poznáte? Ako funguje televízia? Aký je váš obľúbený film? Odpovede zašlite na čarodejný e-mail čaroslovník@gmail.com. Do čaroslovníkovania.